stredu 11. júna sa konala tlačová konferencia hokejbalového klubu Nitrianski rytieri pri príležitosti získania 4. titulu majstra Slovenska v hokejbalovej extralíge v Rade. Musím povedať, že to svedčí o sile mužstva, že vlastne za 4 roky vo finále sme prehrali na jeden jediný zápas. Som nesmierne rád, čo dokázali nitrianski rytieri v posledných 4 sezónach. Dokázali takto po sebe obhajiť všetky tituly a takto sa im nesmierne darí a vlastne robia našej hokejbalovej únii takúto prezentáciu a že to gro, dá sa povedať, že tej reprezentácii tvoria práve nitrianski rytieri. A dá sa povedať, že v tomto ročníku to bolo dosť ťažké, lebo ten začiatok sme mali dosť taký na vážkach, ale podarilo sa nám znova sklbiť to mužstvo a ukázalo tú svoju silu kolektívu, že sa nám podaril ten 4. titul získať znova. Podali sme už žiadosť na Slovenskú knihu rekordov, vlastne o zapísanie nášho rekordu, ktorý sme dosiahli, a to je vlastne to, že ako nováčik sme 4-krát v Rade vyhrali Slovenskú extraligu s tým, že sme 4-krát vyhľadali aj základnú časť, čo sa ešte zatiaľ nikomu nepodarilo a už čakáme teraz len na ten certifikát a zápis o slovenskom rekorde. Nitranov čaká významné svetové hokejbalové podujatie. Chceme vám predstaviť svetový pohár, ktorý sa bude konať od 28. do 31. augusta u nás v Nitre na vedľajšej ploche zimného štadióna. Máme prihlásených 16 tímov, 3 slovenských zástupcov, máme 3 českých zástupcov, máme Kanaďanov, máme zástupcov Fínska, máme zástupcov z Veľkej Británie, Luxemburska, Švajčiarska, Nemecka a Rakúska. Sme radi, že tých účastníkov bude tak veľa a bude to kvalitný turnaj. Dúfam, že sa o rok takto stretneme na takejto tlačovke, že sme nielen vyhrali titul, Československý pohár, ale že vyhráme spolu aj ten svetový pohár. Ďakujem.